Aké je to nádherné, keď Božie dieťa môže byť pod vlivom Ducha Svätého. Vieš, keď odmietaš Ducha Svätého, odmietaš Pána Ježiša Krista. Písmo jasne hovorí, že Ducha svojho Syna vylial na nás. Duch Svätý nie je to, čo mnohokrát predstavujú nejaké cirkevné spoločnosti. A prezentujú to tak, že ľudia padajú nazad, kikiríkajú, kotkodákajú. Nie je Duch Svätý. To je extáza. A extáza, v extáze sú aj v iných náboženstvách ľudia. Extáza nikdy nie je zárukou pravosti duchovných vecí. Ale duch písma je duch svätý. Pán Ježiš hovorí, Geist. Že moje slova sú duch a život. A to slovo pánovo, to je moc toho poslania. Ty musíš mať to hlboké presvedčenie, tú hlbokú skúsenosť, že si prijal jeho odpustenie, jeho oslobodenie, duchovné uzdravenie. A ty potrebuješ mať hlbokú istotu v tom, že si povolaný na to, aby si bol poslaný. Lebo Pán Ježiš prvnež poslal učedníkov do miest a mestečiek, on ich povolal k sebe. Preto si ťa Pán povolal, aby ťa potom poslal. A to je, znovu Pán Ježiš vidí, že zavreté dvere bránia poslaniu. On videl, že strach im zavrel dvere a oni potrebujú, aby zmenili svoje myšlienky, prácu Ducha Svätého, teda prácu slova, ktorý je oživovaný duchom, aby sa z toho zabrzdeného stavu pohli. A hovorí, posílam vás, ty musíš vyriešiť v svojom živote otázku strachu. Lebo Boh nemôže používať ľudí, ktorí majú strach. Pomente si, ako v knihe Sudcov čítame o Gedeonovi a on zvolal Boží ľud do boja. A prišlo tam, do boja sa zhromaždilo asi 32 tisíc mužov. A Pán Boh povedal, tí, ktorí majú strach a ktorí sa chvejú, tí nech odídu domov. A z 32 tisíc odišlo 22 tisíc. Vidíte, že z 32 tisíc mužov 22 tisíc malo strach. 22 tisíc bojovníkov Pán Boh poslal domov a povedal, vy nebudete môcť bojovať. Váš strach zaviera dvere Božiemu požehnaniu. Vy potrebujete zmeniť svoje myslenie. Ale teraz v tejto situácii musíte ísť domov a ostalo 10 tisíc mužov. Kto má strach, Boh ho nevie používať v plnosti. Aj z histórie vieme, že keď medzi vojskami nastával stret, to vojsko, ktoré malo strach, tak sa pred nepriateľom otočilo, či to bolo z pravej strany, či z ľavej, a začalo utekať. A tým, že ukáže chrbát svojmu nepriateľovi, je úplne zraniteľný. My nesmieme cúvať, my nesmieme utekať, ale my musíme veriť, že ten boj, ktorý my bojujeme, to je Boží boj v našom živote. A on nás dovedie k víťaznému cieľu. A tak vás chcem povzbudiť, aby tento čas, keď si pripomíname, že Pán Ježiš stal z mŕtvych a hovorí, a hľa, ja som s vami po všetky dni až do skonania sveta. Nielen do vytrženia, do skonania sveta. Ja som s vami. A to znamená, že keď je Boh s nami, tak to je proti nám. Aký musí to byť problém, ktorý by Boh nemohol vyriešiť v tvojom živote? On nám nesľúbil, že nebudeme mať problémy. On nám nesľúbil, že nebudeme mať boje, ale on nám sľúbil, že on bude s nami. Drahý môj brat, moja sestra, povzbudzujem ťa, že vo svojich zápasoch života nie si sama a nie si sám. A on ťa posiela, ale zároveň ide s tebou. Lebo povedal, že je s tebou až do skonania sveta. O, príď Duchu Svätý, príď Duchu Ježiša Krista. Naplň naše srdce hlbokou dôverou, aby sme vedeli vykročiť bez strachu, aby sme boli dokonalí v láske k tebe, lebo dokonalá láska vyháňa strach. Chceme ťa celým srdcom milovať, chceme to vyznávať a podľa toho si chceme zariadovať život. A ďakujem, že si pripravil pre nás veľké veci a ďakujeme, že nás tým smerom bude viesť tvoj Svätý Duch a ďakujeme ti, že zo všetkého je tvoja česť i sláva na večné veky. Haleluja. Tak vám ďakujem za pozornosť. Danke ich euch für eure Aufmerksamkeit. A nezabudnime, že strach nebude
určovať našu cestu. Svet bude robiť bu-bu-bu, ale my sa nebojíme. Mám pre vás radosnú novinu. Pán Ježiš vstal z mŕtva a on je s nami až na veky. Amen. Amen.